Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Hrozí koalícii ďalšia kríza? Tentokrát je problémom balíček proti inflácii. Lídri sa nevedia dohodnúť na časti opatrení. Výhrady má SaS na čele s Richardom Sulíkom. Sa to opäť šije extrémne horúcou ihlou. Pôvodný plán Igora Matoviča bol taký, že dnes to prinesie, ako zvykneme hovoriť, pod pazuchou na vládu, skrátené legislatívne konanie. Budete počuť aj ministra financií Igora Matoviča. Pre mňa a pre Olano je červená čiara nechať rodiny s deťmi v štychu a hodiť ich cez palubu. Ak by to malo byť o tom, že na konci sa podarí Richardovi Sulíkovi zablokovať týmito obštrukciami pomoc rodinám, o čo sa evidentne snažia, tak v tom prípade pre nás táto koalícia stráca zmysel. Vládne opatrenia, ktoré by mali zmierniť dôsledky inflácie, v podcaste vysvetlí ekonomický reportér Aktuality.sk Martin Odkladal. To s tým rád, teda tá Matovičová pôvodná reforma, takže v podstate to len preniesol do inej podoby. Vojna a utečenci nám zrkadlia naše podvedomé obavy, či aj my sami nedopadneme podobne. Výsledkom je tak rastúca agresivita spoločnosti, hovorí v druhej téme podcastu sociologička Zuzana Fialová. Tá reakcia je veľmi neadekvátna na to, že sa to deje. To znamená, že to sa rozplizne v takej relativizácii toho, že vlastne sa nič nestalo, čo ako keby dáva ľuďom, ktorí živia svoju politickú kariéru na nenávisti, mandát pokračovať v tom. Práve počúvate podcast Aktuality na hlas a moje meno je Denisa Hopková. Ruský prezident Vladimír Putin nariadil útok na Ukrajinu a rozpútal ozbrojený konflikt v susedstve Slovenska. Ukrajinské mesta ostreľujú, 100 000 Ukrajincov hľadajú záchranu v zahraničí. Dianie vo vojnou zasiahnutej krajine monitoruje vyslaná reportérka aj náš spravodajský tím 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Všetky aktuálne informácie nájdete na Aktuality.sk. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Koalíciu najnovšie rozdeľuje tzv. Protiinflačný balíček, ktorý by mal zmierniť dôsledky inflácie pre rodiny a najchudobnejších. Ministerstvo financií na čele s Igorom Matovičom už predstavilo zopár návrhov, ale výhrady má koaličná SaS. Pokračuje šéf strany a minister hospodárstva Richard Sulík. Tak poprvé, daňový bónus na dieťa má stáť 550 miliónov eur a má to byť kryté z peňazí, ktoré sa zoberú obciam. My s týmto nesúhlasíme, ale nevetujeme to. Na vláde to schváliť vedia, tam majú naši koaliční partneri väčšinu. V Národnej rade si to môžu schváliť napríklad s hlasmi Hlasu, keď im to stojí za to. Čo sa týka tých zvyšných opatrení, to sú prídavky na deti a tie voľnočasové poukážky. V zásade my nie sme proti týmto výdavkom, my sme proti tomu, že sa kvôli tomu budú zavádzať nové dane alebo zvyšovať existujúce. A sme natoľko proti, že toto vetovať budeme. Pripomínam, a dlho sme to hovorili pred voľbami a mnohokrát, strana SAS má dve červené čiary. Jedna sú ilegálni migranti, druhá červená čiara sú vyššie dane. Ďalšia naša veľká výhrada, o tej som zatiaľ nehovoril, je, že sa to opäť šije extrémne horúcou ihlou. Pôvodný plán Igora Matoviča bol taký, že dnes to prinesie, ako zvykneme hovoriť, pod pazuchou na vládu, skrátené legislatívne konanie, dnes sa to malo schváliť, zajtra v parlamente prvé čítanie, možno ešte by sa potom stihlo, alebo prvé čítanie výbory v piatok schváliť. To jednoducho, takto sa nemôžu schvaľovať zákony, ktoré vytvárajú nárokovateľné výdavky za 1,2 miliardy eur ročne. K výhradám koaličného partnera sa vyjadril aj minister financií Igor Matovič. Súhlasia síce s tým, aby sme si predložili návrhy na pomoc rodinám, ktoré zabezpečia na budúci rok viac ako 1,2 miliardy eur viac v rodinných rozpočtoch, ale vetujú všetky zdroje príjmov. Za tejto situácie, keď po 12 rokoch zdierania rodín prišla doba mimoriadne veľkej inflácie, tak za tejto situácie hodiť rodiny s deťmi cez palubu alebo brať si rodiny ako rukojemníkov, čo robí Richard Sulík alebo strana SAS, je naozaj úplne nemiestne, je to mimo misu. A veľmi ma mrzí tento postoj strany SAS, že sa rozhodli byť advokátom bohatých a rozhodli sa hodiť rodiny s deťmi cez palubu. Prečo som nepredložil dnes ten návrh, že sme sa rozhodli, že dáme strane SAS ešte týždeň?
je evidentne z ich postojov, že naozaj im ako si prestali v liberálnom dome fungovať kalkulačky, takže chceme ich pozvať tu do budovy ministerstva, že aj ľudia na vrátnici sú upovedomení, že kedykoľvek, kdokoľvek, aj mimo pracovnej doby, keď príde z SAS, že chce použiť naozaj reálnu kalkulačku, ktorá počíta reálne čísla, reálnu pomoc rodinám, tak sú vítaní. Áno, v tomto návrhu sú návrhy na zvýšenie daní. A tak, ako som povedal, bude sa týkať približne 100 firiem. Keďže firiem na Slovensku máme približne 200 tisíc, takže naozaj to je zlomok firiem. Nie je pravda to, čo tvrdí Richard Sulík, že 100 najúspešnejších firiem. Chceme zdaniť firmy, ktoré podnikajú na základe licencie, ktoré už dnes platia odvod z regulovaných subjektov. To sú firmy, ktoré podnikajú na základe licencie, tým pádom nemajú dokonalý konkurenčný trh, majú konkurenčnú výhodu a zisky nad 3 milióny eur by platili trošku viacej daní. Myslíme si, že v tejto chvíli je to fér, keď pre Richarda Sulíka je červená čiara nezvyšovať dane bohatým firmám s bohatlíkom oligarchom. Pre mňa a pre Olano je červená čiara nechať rodiny s deťmi v štychu a hodiť ich cez palubu. Ak by to malo byť o tom, že na konci sa podarí Richardovi Sulíkovi zablokovať týmito obštrukciami pomoc rodinám, o čo sa evidentne snažia, tak v tom prípade pre nás táto koalícia stráca zmysel. O avizovanom protiinflačnom balíčku, ktorý je momentálne témou v koalícii, sa budem teraz rozprávať s mojim kolegom Martinom Odkladalom, ktorý sa dlhodobo venuje ekonomickým témam. Martin, vítaj. Ahoj. Úvodná otázka, či si vôbec môžeme dovoliť čakať s niečím takým? Tak tá pomoc tým rodinám a ľuďom, nízkopríjmovým predovšetkým, je potrebná už teraz, keďže ceny rastú z mesiaca na mesiac. Takže tam by pre nich bolo najlepšie, aby došla čo najskôr. Ale v takýchto prípadoch, keďže sa jedná o veľký balík peňazí, tak samozrejme to rokovanie a ten celý ten schvaľovací proces istú dobu trvá. Poďme teda obsahovo k tomu protiinflačnému balíčku. A povedzme si, že čo teda obsahuje? Ten protiinflačný balíček obsahuje viacero návrhov. Z toho tá podstatná časť dnes na vláde ani nebola, teda nebola predstavená, ani o nej nerokovala. Tam teda sa zahŕňajú daňový bonus, prídavky na deti a voľnočasové príspevky. Naopak na jedna menšia časť, a to teda 100-eurové príspevky, pre isté skupiny ohrozené infláciou, tak tento návrh bol schválený. A potom tá druhá časť, ktorá dnes ani na vláde nebola, asi tá, o ktorej sa pravdepodobne vedú aj tie najväčšie debaty v koalícii, je vlastne to, čo si spomínal, taká tá systémová pomoc, čo obsahuje tie daňové bonusy, prídavok na dieťa. Skúsme možno vysvetliť, že v čom sa to teda má zmeniť od toho, ako to poznáme dnes. Čiže ten hlavný balík, o ktorom sa teraz najviac diskutuje a ešte nebol schválený, sa týka daňového bonusu, ktorý by sa mal zvýšiť. Ten momentálne je na úrovni pri deťoch do 6 rokov, je to 47,14 eur. Ten by mal byť potom od vlastne budúceho roka vo výške 100 eur. Do 15 rokov je to 43,6 eur, tiež takisto by sa to malo zvýšiť na 100 eur a pri 15-ročných deťoch je to z dnešnej sumy 23,57, by sa mal zvýšiť na 50 eur, taký je teda návrh. Pri prídavkoch na dieťa, ktoré sú momentálne 25,88, by sa mali zvýšiť na 30 eur od 1. júla a potom od začiatku budúceho roka na 40 eur. A čo sa týka služby deťom, alebo teda voľnočasové príspevky, tak tie momentálne ani neexistujú a tie by mali byť vo výške 60 eur od budúceho roka. To je takýto návrh, s takýmto návrhom prišlo vlastne ministerstvo financií s Igorom Matovičom. Poďme k tomu, že vlastne z čoho sa to má financovať, lebo sa dnes napríklad hovorila o tom, že by to mali zobrať samosprávam a potom teda samozrejme oni hovoria aj o tom, že by sa mali zvyšovať dane. Takisto zatiaľ to je len predbežne sa hovorí, že odkiaľ by sa na to malo zobrať, keďže momentálne, že neexistuje voľaká ucelená forma tohto návrhu na papieri, ale teda predbežne sa hovorí, že na ten daňový bonus, ktorý by mal zhruba stať približne že 550 miliónov, tak tieto peniaze by mali prísť od samospráv, respektíve tieto peniaze by sa zobrali samosprávam. Ďalších zhruba 500 miliónov by mali byť financované na voľnočasové príspevky a takisto aj na prídavky na deti, tak tie by mali byť v podobe vyšších daní, napríklad spotrebných daní na tabak, alebo bol navrhnuté
že by sa mohla zaviesť špeciálna daň pre najziskovejšie firmy na Slovensku, alebo teda najväčšie firmy na Slovensku. Čiže toto by mali byť také tri hlavné zdroje financovania, ktoré navrhuje ministerstvo financií, respektíve Olano na čele s Igorom Matovičom. No a toto je kameň úrazu, že toto sa až tak nepozdáva SAS. My si pamätáme mesiace dozadu na tú Matovičovú daňovo-odvodovú reformu. Z toho, čo dnes je v tomto balíčku, je tam niečo podobné, že možno si Matovič z tej, poviem teraz, možno neúspešnej daňovo-odvodovej reforme, lebo v podstate zatiaľ nevieme, že či naozaj teda bude alebo nebude, odniesol si niečo do tohto balíčku, je tam niečo možno podobné? Áno, však tam sa to tiež rátalo s vyšším daňovým bonusom, zavádzanie tých voľnočasových príspevkov, to s tým rátala tá Matovičová pôvodná reforma, takže v podstate to len preniesol do inej podoby. Keď si sa ty rozprával s odborníkmi, tak čo ti vlastne hovorili na celý ten balíček? Je v poriadku, pomôže, bude adresný, alebo aké majú oni na to pohľady? Najväčšia výtka voči možnej takejto pomoci je, aby to nebola táto pomoc úplne plošná, ale aby bola skôr adresná. To je napríklad ten prípad toho, čo sa dneska schválilo na vláde, že teda konkrétne skupiny obyvateľstva dostali istý jednorazový príspevok. Čím by to bolo plošné, tak týmto samozrejme vytvára väčší tlak na verejné financie a tým pádom buď bude väčší deficit, alebo teda sa budú musieť zvyšovať dane. Takže to je asi tá najväčšia tiež výtka zo strany ekonomov voči takejto pomoci. Hej, ale na druhej strane treba pomôcť istým skupinám, ktoré proste naozaj ich to zasiahne. Áno, že tu sa zhodujú, že tie skupiny obyvateľstva, ktoré sú najviac zasiahnuté infláciou, a teda nízkopríjmové, tak tým treba pomôcť. Tam asi nie je veľká, alebo nie je debata o čom, ale čím ideme ďalej, tá stredná vrstva, alebo bohatší a vyššie zárobkové činy, tak tí by nemali dostávať voľakú veľkú pomoc. Čo vo všeobecnosti očakávajú odborníci, aké sú prognozy, že bude najbližšie obdobie, ale teda myslím aj napríklad, ako sa tá inflácia dotkne aj mladých ľudí, alebo ľudí, ktorí žijú sami v domácnosti, ale aj možno dôchodcov. Prognozy sú zatiaľ nemoc optimistické, keďže tá inflácia ešte by mala kulminovať a rásť, takže musia sa pripraviť ľudia na to, že budú čoraz lepšie siahať do svojich peňaženiek, takže budú to vidieť, či už na cenách energií, ktoré sú stále ten trh s energiami je veľmi napätý, aj teda samozrejme kvôli aktuálnej situácii na Ukrajine. A takisto, čo sa týka potravín, tie ceny tam stále rastú, respektíve zostávajú na vysokých úrovniach. Čiže nič dobré, ako žiadne dobré predpovede nás momentálne nečakajú. No, samozrejme, teraz si to uvedomila už aj Centrálna banka Európska, ktorá donedávna to ešte nepovažovala za veľký problém, tak už aj ona vidí to riziko zvyšujúcej sa inflácie a teda začala momentálne dneska zrovna bolo vyhlásenie šéfky Európskej centrálnej banky pani Lagardejovej, že už v lete by sa mohli zvyšovať úrokové sadzby, čo znamená teda že chcú začať bojovať s tou infláciou. Ďakujem pekne, toľko kolega Martin odkladal. Ďakujem a dovidenia. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Ak sme si mysleli, že polarizácia spoločnosti dosiahla pandémiou a povedzme témou očkovania vrchol, tak sme sa zrejme mýlili, lebo dnes máme na stole tému ruskej agresie na Ukrajine a tá polarizácia spoločnosti je pre mňa neuveriteľná. Na jednej strane sú tí, ktorí hovoria, že ide o brutálnu ruskú agresiu s nevinnými obeťami žien a detí, na druhej strane sú zase tí, ktorí hovoria, že Ukrajinci za to môžu sami a volajú sem Putina, aby tu urobil poriadky. A dôsledky už vidíme napríklad Slavín alebo Nitra. No, o tom budem hovoriť teraz so sociologičkou Zdenou Fialovou. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Aktuálne riešime inváziu u našho suseda. Denne vidíme bombardovanie miest, škôl, nemocníc, mŕtve deti, znásilnené ženy. Jedna strana hovorí, že je to brutálna invázia, druhá strana hovorí, že a Putin je zločinec, druhá strana hovorí, že vlastne povie, ako to bolo, tí Ukrajinci sa to môžu sami, Zelenský je feťák. A nacista v takto hodnotovom spore, kde naozaj ide o životy žien, deti,
u našich susedov a možno to príde aj sem a tak ďalej, dá sa vôbec nejak viesť zmysluplná diskusia, dá sa nejaký kompromis? Kompromis asi nie, ale diskutovať treba. Ja som o tom hlboko presvedčená a z jednej strany je veľmi pochopiteľné to, že tá spoločnosť sa polarizuje a je to pochopiteľné preto, lebo sa nám rúca svet, ktorému sme rozumeli doteraz. A aj tá pandémia, ako ste spomínali, aj teraz tá situácia vojnová, ktorá sa deje za našimi hranicami, veľmi blízko našich hraníc, mnohým ľuďom ako keby natoľko zamiešala karty v živote alebo v tom, čo si mysleli, že je isté, že pôjdeme si nejakou tou cestou stále lepšieho životného štandardu, že moje deti sa budú mať lepšie ako ja, a zrazu zisťujeme, že to môže byť úplne inak, že to ohrozenie je veľmi, veľmi blízko. A veľmi často tí, ktorí prichádzajú, v tomto prípade ukrajinskí utečenci, si odnášajú tú dávku agresie, ktorou nevedomky sa bránime proti tej zlej správe. A už pri utečenskej kríze v 15. roku Zygmunt Bauman napísal takú malú knižočku, veľmi dôležitú, a volá sa Cudzinci pred bránami. A on vtedy hovoril o tej metafore zabíjania toho posla zlých správ, že my sme takí agresívni voči tým utečencom práve preto, že niekde v podvedomí cítime, že to, čo sa stalo im, môže sa stať aj nám. Zosobňujú naše vlastné strachy, že aj my tak dopadneme. Áno, že to sú ľudia, ktorí mali dom, mali slušnú prácu, chodili do roboty, ich deti chodili do dobrých škôl. Nič zle nespravili, sú bieli a blondiaví navyše, veľmi dôležité. To znamená, vieme sa s nimi stotožniť, nie sú to nejakí čudní, ináč vyzerajúci, inému bohu modliaci sa ľudia, ale sú veľmi podobní nám, a zrazu oni prichádzajú s jedným batôžkom a my v nich vidíme veľké nebezpečenstvo, lebo niekde podvedome cítime, že zajtra tak môžeme dopadnúť aj my. Bojíme sa toho a reakcia môže byť rôzna. Reakcia môže byť taká, že veľa ľudí sa vrhlo do takého, hlavne na začiatku, hej, že ten strach ventilovalo cez pomáhanie, a to je samozrejme veľmi dobrá cesta, ale má svoje limity, lebo môžeme vyhorieť a môžeme sa tak ako keby ponoriť do toho problému, že nás to samých prevalcuje. Ale tá aktívna pomoc alebo akákoľvek snaha niečo urobiť je veľmi dobrý spôsob, ako sa s tým stresom vyrovnať. Ten druhý spôsob je menej zrelý, ale je pochopiteľný, a to je tá agresia. Snaha poprieť to, hej, povedať si, že a možno to vôbec není pravda, možno ma niekto klame. To sa nestalo. A možno sa to nestalo, a možno si za to môžu sami, a možno na to provokovalo. Jednoducho všetky alternatívne narratívy, ktoré by nás ako keby zachránili pred tým položiť si tú hlbokú otázku, že za akú hodnotu som ja ochotná zomreť? Za akú hodnotu som ochotná ísť a so zbraňou v ruke braniť svoju krajinu? Kedy je tá chvíľa, kedy sa rozhodnem, že sa zbalím a s mojimi deťmi ujdem? My sme si nikdy túto otázku, moja generácia určite a ani generácia mojich rodičov si ju klásť nemuseli a ani nechceli. Takže to je tá úroveň bežného človeka. Hovoríte bežný človek. Toto Baumanovo vysvetlenie by sa dalo vlastne premietnúť aj do toho, že tí ľudia tú svoju frustráciu premietnú do hnevu vlastne. Dá sa takto povedzme vysvetliť aj ten povestný nitrianský meeting, kde sa kričalo na prezidentku to, čo sa kričalo. A keď už ste nakusla politikov, tam pudlo kritiky nie je v tom, že to tam zaznelo, ale ako sa s tým pracovalo. Že konkrétny politik ho nechal gradovať. Že to neutlmil, ale naopak živil to. Jedna vec je legitímny hnev ľudí, ku ktorému treba mať rešpekt a úctu a vedieť ho pochopiť, pretože naozaj svet sa mení rýchlejšie, ako sa menia štruktúry v štáte, ako sa menia aj naši lídri a ich priority, a mnoho ľudí sa cíti zneistených, opustených a má pocit, že sa na nich štát vykašľal, a tí ľudia mnohí majú pravdu. Druhá stránka príbehu je, že sú politickí predstavitelia, ktorí tento hnev využívajú a zneužívajú na to, aby si upevnili alebo získali moc, a sľubujú ľuďom neuskutočniteľné veci a jednoducho rátajú s tým, že na tom hneve, že ten hnev ich vyniesie znovu na najvyššie politické pozície v štáte. A to je hlboko odsúdenia hodné a je to niečo príšerné, ale musíme sa s tým naučiť žiť
riešiť a vedieť na to reagovať. Ja si ale opakovane kladiem napríklad pri tomto nitrianskom mítingu otázku, že však tých prác o tom, čo dokáže DAO a že DAO má svoju moc a svoj rozum a svoju hlavu a tí ľudia v ňom sa stávajú vlastne jeho súčasťou a je už mnoho a poznáme to. Či vedia, čo vlastne otvárajú tí politici, ktorí takto žijú. Ja spomeniem si napríklad britskej poslankyne Joe Cox, kde to viedlo až k zavraždeniu poslankyne. Jednoznačne je to tak, že za správanie sa ľudí na mítingu berie zodpovednosť ten, kto ten míting organizuje. Takisto ako za správanie sa futbalových fanúšikov nesie zodpovednosť ten klub, koho fanúšikovia to sú. Povedzme, mohol to stopnúť, mohol povedať Davu, toto nie? Vždy je to tak a sú na to štúdie, sú metodiky prepracované, ktoré vo svete fungujú, ako pracovať s Davom, ako tribúna a dobrovoľníci, alebo teda bezpečnostný tím, ktorý by mal byť, keď sa organizuje čokoľvek, aj detská akcia, alebo akákoľvek hromadnejšie podujatie. Ten, kto je na tribúne, má spolupracovať s tými, čo sú dolu a ochraňujú ľudí a ten signál musí byť jasný a slušný, toto tu nerobíme, toto tu nechceme a pokiaľ ten signál z tej tribúny nezaznie, ale naopak je ešte ako keby vyzdvihovaný určitý typ agresívneho správania, tak to naozaj môže viesť k strašidelným katastrofálnym veciam. A to je presne o tom, že či je to o sebeckom vynášaní seba na nejakej agresii a vulgárnosti a tých najnižších ľudských púdoch, alebo ja chcem teda legitimne vyjadriť svoj názor, politicky už akýkoľvek, ale v rámci slušnosti a nejakých pravidiel. Ale to, čo mne sa nepáči, je, že takisto aj pri tých fotbalových výtržnostiach, takisto aj pri mítingoch, že stále sa snažíme ako keby vyviniť tých organizátorov a povedať, no nie, no tak vždy. Im sa to, no to je ich problém a oni majú niesť za to právnu zodpovednosť, že sa im to vymklo spod kontroly. Ja keď niečo organizujem, beriem plnú zodpovednosť za to, ako to bude prebiehať od začiatku až do konca. Preto, keď sa profesionálne akcie organizujú, vždy sa udáva začiatok a koniec akcie, aby organizátori dali ľuďom najavo, že odtiaľto potiaľto my berieme za tú akciu zodpovednosť aj za vašu bezpečnosť. A potom, keď sa niečo stane, to už teda sú iné zložky, ktoré to majú sledovať a riešiť. Ale nie je pravdou, že je to náhoda, nie je pravdou, že niekomu sa niečo vymklo spod kontroly, nie. A profesionálny politik už absolútne veľmi dobre vie, čo robí. Napríklad on tvrdí, že on vlastne to nepočul, respektíve, že to možno nejakí provokatéri, ale keď tam zaznelo niečo také, nebolo jeho povinnosťou povedať, tak chlapci, toto nie? Bolo jeho povinnosťou povedať a teraz je úplne jedno, voči komu sa to odohráva, aby sme boli spravodliví. Mne sa tiež veľmi z tohto hľadiska nepáčili niekdajšie protesty pred Bonaparte, ktoré tiež boli na hrane. A tiež tam zazneli hnusné veci. A takisto vtedy mali organizátori byť vedení na zodpovednosť za to, ako sa správali oni, ako sa správal ten DAV. Sa vrátim k tej otázke, ale čo som položil, my sme taký národ, teda, že jeden brat partizán, druhý gardista, nie sme nejakí Ukrajinci ani Poliaci, že by sme si to rozdávali úplne že natvrdo. Môže to viesť až k takým dôsledkom, povedzme, ako som spomenul, nejaký Joe Cox, to znamená, že tu naozaj niekomu prasknú nervy a nejaký verejný činiteľ si to odniesie doslova fyzicky? No, pokiaľ my budeme relativizovať pravdu do nekonečna, tak je to jeden z možných samozrejme scenárov. Ale tie politické provokácie sa vždy diali a diať sa budú. A na každé verejné podujatie vždy príde niekto, koho hlavný cieľ je vykričať sa a robiť zle. Je to normálne v každej demokratickej spoločnosti. Otázne je, ako sa k tomu postavia tí organizátori a keď sa tí organizátori postavia k tomu zle, ako sa k tomu postaví zvyšok spoločnosti a samozrejme orgány činné v trestnom konaní a všetci, ktorí majú zasahovať tam, kde zasahovať majú. Protesty antikovidových ľudí v Bratislave, kde boli naozaj vulgárne, násilné. Blokovanie dopravy, myslíte? Áno, kde polícia nezasiahla a ospravedlnením bolo, že polícia nevedela rozoznať od demonstranta, je smiešné a extrémne nebezpečné. Ukazuje to, že štát je bezmocný, akoby. Že štát je nekompetentný, tak by som povedal. Štát má obrovskú moc, ale ide o politickú vôľu tú moc uplatňovať a uplatňovať ju bez rozdielu na to, či je to anticovidový protest, či je to protest na podporu Ruska, alebo je to protest proti Ficovi. Mal by ten štát tie pravidlá dodržovať rovnako a tým pádom aj posilňuje v ľuďoch nejaké
povedomie právneho štátu, že áno, je to jedno, či je to Sulík, či je to Fico, či je to Henten alebo Harabin. Keď robia veci za čiaru, v tom momente tá polícia koná bez ohľadu na to, kto to je. No ale keď nám schválil parlament, že politik je mimo trestnoprávnej zodpovednosti v podstate, že teda nemôže ísť do väzby, je to signál voči ľuďom, že politici sú mimo a sú ako keby nad ľudia a na nich sa tie povinnosti nevzťahujú, ktoré sa vzťahujú na bežných ľudí, a to je veľmi zle. Keď hovoríme o tom, že štát je nekompetentný alebo bezmocný, tak mi napadá tá veta, že moc leží na ulici. A ja už som tak trošku videl tie predzvesti teraz na tom Slavíne, kde organizátori na podporu Ukrajiny tam ako pripomienku toho 9. čítali mená obetí aktuálnej ruskej agresie. A došli tam aj priazníci, nazvime to, že druhého tábora, ktorí tam chceli dať akože kvety a tak, ale takmer sa to zvrhlo na potičku. Známe video Štefana Harabina na ňom figuruje. Mne to trošku začína závaňať takými 20. 30. rokmi, kde chodili nacisti na komunistické mítingy, aby ich rozbíjali, doslova fyzicky, a potom zase komunisti na nacistické, a končilo to násilím na uliciach. Dokedy toto môže takto fungovať, až kým niekomu neprasknú nervy a zvrhne sa to na nejaké násilie? Opakujem, tie provokácie vždy budú. A sú polarizačné témy, konfliktné témy, ktoré bez ohľadu na politický kontext vždy sa budú znovu a znovu ako keby vyplávať na povrch. To znamená, interrupcie je klasická téma, kde vždy bude vypolarizovaná spoločnosť. Ale ide o to, ako tí organizátori, či už sú to občianskí aktivisti, alebo sú to politické strany, aká je kultúra tých protestov. A keď niekto prekročí hranicu, ako vedia zareagovať aj tí organizátori a ako vie zareagovať polícia, či už mestská, alebo štátna, v spolupráci a tak ďalej. Ja by som ako keby nepanikarila z toho, že sa to deje, ale panikarím momentálne z toho, že tá reakcia je veľmi neadekvátna na to, že sa to deje. To znamená, že to sa rozplízne v takej relativizácii pravdy alebo relativizácii toho, že vlastne sa nič nestalo, čo ako keby dáva ľuďom, ktorí živia svoju politickú kariéru na nenávisti, mandát pokračovať v tom. A kým slušní ľudia budú ticho, tak to zlo sa môže samozrejme posilňovať a prekvitať. Čo s tým, keď tieto, angličtina na to má veľmi dobrý termín attention war, akože za každú cenu pozornosť, provokácie, lebo to prináša lajky, lebo to prináša sledovanosť na tých sociálnych sieťach, prídu na niekde, povedzme, že na ten Slavín, s cieľom to tam ako v údzovkách rozbiť, aby zaujali, dokedy im ustupovať, alebo naopak ísť do konfrontácie, ako to riešiť, keď dnes majú oba tábory pocit, že majú tú absolútnu pravdu. Sú samozrejme ľudia, s ktorými sa rozprávať nedá, a dovolím si povedať, že takým človekom je pán Harabin, ale boli tam s ním ďalší ľudia, ktorí sa nesprávali až tak agresívne, a myslím si, z toho, čo som teda ja videla tie videá, nevidela som to celé, ale z rôznych útržkov som pochopila, že k nejakým veľkým násilnostiam tam nedošlo a že nejak sa nakoniec tie dva tábory upratali. Určite treba diskutovať a určite sú techniky, ako deeskalovať už priame násilie, to znamená, keď naozaj niekto fyzicky sa snaží niekoho vytlačiť z priestoru alebo nejakým spôsobom sa správa veľmi agresívne. Samozrejme, na to máme školený tím v rámci polície, ale aj samotní tí, ktorí organizujú akékoľvek takéto podujatie, mali by byť na to pripravení a mali by naozaj vedieť nenasilnou formou sa vysporiadať aj s ľuďmi, ktorí majú takéto agresívne tendencie. Našťastie v našej krajine nie je bežné, aby každý nosil zbraň, každý blázon, takže väčšina ľudí naozaj sa potrebuje vykričať a možno potrebuje, aby ich niekto počúval. Veľakrát tie techniky spočívajú v tom, že rozbijeme tú skupinku, že ich oddelíme, že začneme s nimi diskutovať, že nejakým spôsobom odvedieme ich pozornosť. Počom je neísť do konfliktu, ale deeskalovať? Deeskalovať, sú na to naozaj techniky, ktoré nie sú násilnými technikami, ani nie sú manipulačnými technikami, ale sú proste technikami, ako ten hnev nejakým spôsobom spacifikovať a snažiť sa nejako konštruktívne začať sa rozprávať. Nie s ľuďmi typu pán Harabin, ktorý naozaj je politik, ktorý ide na nejaké miesto so zámerom robiť tam zle a nie je ľahké proste zvládať takéhoto človeka, ale tí ostatní veľakrát sú ľudia, ktorí sú nahnevaní, majú nejaký dôvod byť frustrovaní alebo proste majú načítané nejaké veci, na základe ktorých usúdili, že teda tá spravodlivosť je niekde inde, než si myslí zvyšok
zvyšok spoločnosti a dá sa aspoň dosiahnuť to, aby teda to priame násilie nebolo prítomné na tej ulici. Náš kamarát Daryl Davis, americký hudobník, ktorý je známy tým, že sa kamaráti s príslušníkmi Ku Klux Klanu a mnohí už mu teda odovzdali insignie svojej príslušnosti k tomuto hnutiu. On má pekné motto, hovorí, keď sa dvaja nepriatelia rozprávajú, vtedy sa nebijú. A keď sa začneme rozprávať, možno sa niekam dopracujeme. Pri bitke sa nikdy nikam nedopracujeme, len k väčším modrinám a k väčšej bolesti. Ale ten rozhovor nás môže niekam doviesť. Možno aj nie, ale tá šanca tam istá je. Že hovoriť aj s tými, o ktorých sa dnes mnohí pohrdovo vyjadrujú ako dezoláto, hej? Ja nemám rada ten výraz dezoláti, pretože opakujem. Pohrdavý. Je pohrdavý, uzatvára, ako keby, hej, je v ňom veľa takej nadradenosti a takého, ako keby, áno, sarkazmu. Veľakrát naozaj ide o ľudí, ktorí sú z nejakého dôvodu zranení a cítia tú zlosť. Majú nejaký dôvod správať sa takto. Veľakrát je to strach, veľakrát je to presne pocit, že sa o nich nikto nestará a nezaujíma. Treba si všímať tých, ktorí sú na čele. Tí, ktorí sú politickí vodcovia a ktorí využívajú ten strach týchto ľudí a na ich pleciach sa vynášajú do nejakého politického neba. Tí sú nebezpeční. Ale samotní tí ľudia, ktorí prídu a kričia a sú zlí a nahnevaní, k tým ja mám skôr tendenciu mať snahu ich pochopiť a nejakým spôsobom sa snažiť urobiť čokoľvek, aby sme sa rozprávali. Možno taký dobrý príklad je, keď ja som hovorila o tej pomoci. Ja žijem v obci, v Budmericiach a keď vlastne krátko po vypuknutiu konfliktu organizovali sme humanitárnu zbierku potravín, nieslo sa to priamo na Ukrajinu a keď tí ľudia chodili a nosili, niekto doniesol plné auto potravín, niekto doniesol dva balíčky špagiet v igelitke, ale skoro každý, kto prišiel, mal potrebu si pofilozofovať, niečo povedať k tej vojne, nejak sa vyjadriť a mnohí ľudia tiež prichádzali s takým, že no ale tak dohovie, jak to je naozaj a čo to tí Ukrajinci a prečo to takto a kto ho vie, aká je pravda. A keď sme sa chvíľku rozprávali, tak dokázali sme sa zhodnúť napríklad na tom, že momentálne ideme túto zorganizovať pomoc pre jednu obec, Veľké Berezné, v tom čase, ktorá veľmi trpela tým, že teda všetci, ktorí utekali na Slovensko, prechádzali cez tú obec a vlastne vykúpili kompletne obchod a ešte neboli tie veľké humanitárne sklady, ktoré sú tam dnes. A dokázali sme sa zhodnúť, že tak teraz týmto ľuďom pomôžeme. A každý si vedel predstaviť, že aké je to asi ťažké, že v mojej obci není obchod a nemôžem ísť vedľa do mesta si nakúpiť a zrazu nemám deťom na čo jesť a nemám mlieko, nemám proste základné potraviny. Čas pomoci a čas na filozofovanie možno potom. Ale aj v tom filozofovaní sa zhodnúť, že dobre, na tomto sa vieme zhodnúť, že tých ľudí nám je ľúto, že si to vieme predstaviť a že toto skúsme vyriešiť, lebo toto je v našej moci. Tu je v našej moci naplniť jedno auto potravinami a hygienou a to auto s našimi ľuďmi ide tam, ktorí vidia, že reálne to tam dovezieme a odozdáme tým ľuďom. A to je veľmi konkrétne, veľmi uchopiteľné, veľmi pozitívne. A to, že si myslíme, kto je na vine, no dobre, tak to nevyriešime, nemusíme sa o tom hádať, nemusíme sa snažiť presvedčiť jeden druhého, ale vyjsť niečoho, čo je spoločné a čo nás spája. A možno, keď sa stretneme druhýkrát, povieme si o jedno slovo viacej a môžeme skúšať nejakými argumentami sa približiť jeden k druhému, ale tam je veľmi dôležité to, že ja si nemôžem mysleť, že preto, že mám lepšie vzdelanie alebo preto, že dlhšie pracujem na Ukrajine a mám tam veľa kamarátov alebo preto, že statusovo som možno niekde vyššie ako ten človek, ktorý je starší, menej vzdelaný a menej rozhľadený a nepozná jazyky, že ja jemu poviem, čo si on má mysleť. To je veľmi zlý predpoklad, ktorý mnohí z našej bubliny robia, že ja teraz ti to vysvetlím a ty zmeníš svoj názor. Misionári, hej? Ja musím byť pripravená počúvať a tiež korigovať svoj názor. A napríklad pochopiť to, prečo ten človek si myslí to, čo si myslí, ako sa k tomu mysleniu dopracoval a čo ja môžem urobiť
urobiť ako príslušník možno vzdelanej vrstvy spoločnosti, čo ja môžem urobiť preto, aby tí ľudia sa necítili tak, ako sa cítia, aby proste neboli náchylní veriť veciam, ktoré sú evidentné klamstvo. Jedna vec, čo sa dialo, povedzme, že v tých 20. 30. rokoch minulého storočia, alebo spomeniem si známy príklad z 1989. údajná smrť študenta Šmída. A čo to spravilo so spoločnosťou? Nakoľko sociálne siete a táto doba audio, vizuálna, videá sú dnes prakticky okamžite, mobilné telefóny má prakticky každý aj na tom meetingu, to môžu zmeniť, pretože akákoľvek provokácia môže začať žiť svojim vlastným životom, nejaké údajné fyzické následky a potom to už vysvetľovať, že to bolo celé inak, možno už bude neskoro. Nakoľko to mení potom tú dynamiku? Zase sa vrátim k tomu leadershipu, k tomu vedeniu, či už nejakých občianskych skupín alebo politických hnutí a strán, je extrémne dôležité, ako reagujú títo ľudia, ktorí sú každý deň v televízii, to znamená lídri politických strán, prezidentka, ministri a ľudia, ktorí môžeme ich nemať radi, môžu nám byť nesympatickí, ale sú to vedúci predstavitelia v štáte, či už formálni alebo neformálni lídri. A ako oni namodelujú tú reakciu na danú provokáciu, veľmi často tá tendencia, že väčšina ľudí pôjde s tou vlnou. A to sme videli v pandémii, keď bola kauza Sputnik, ako sa vlastne tiež veľká solidarita, šitie rúšok a nejaký pozitívna atmosféra spoločnosti postupne pretransformoval do veľkej nenávisti a veľkej polarizácie. Bolo to modelované zhora. Bolo to modelované konfliktom medzi politickými predstaviteľmi a vymienianím si agresívnych, veľmi obvinujúcich textov medzi týmito ľuďmi a spolu s tým zneistením, s tým, že nebolo jasné, čo je dobre, čo je zle a kto je za čo zodpovedný, tak tento koktejl naozaj môže viesť k tomu, že sa veci vymknú spod kontroly. Takže tá zodpovednosť toho, že niekto je na vyslni politickom alebo akomkoľvek spoločenskom, je v tom, že naozaj modeluje správanie, ktoré ľudia vedomky či nevedomky kopírujú. Ako Zuzana Fialová, ďakujem za rozhovor. Ďakujem vám veľmi pekne. Na dnešnom podcaste spolupracovali Adam Oleš, Matej Ohrablo a Branislav Dobšinský. Od mikrofónu sa lúči a pekný deň želá Denisa Hopková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.